Čaute ľudia, moje meno je Gamo a zdravím pri dnešnom videjku na hru The Great Escape zo stránky superhry.cz. Rozhodol som sa natočiť túto hru preto, lebo chcem začať takú sériu s názvom Hry z detstva a chcem vám ukázať, aké hry som hral ja, keď som mal tých 10 rokov, lebo môj prvý počítač a vlastne aj internet som mal v 10 rokoch a vtedy som hral tuto hru ako prvú na superhrách. Takže poďme na to, je tu Age 918, máme na zber 1300 bodov, takže poďme si to zahrať. Tuto hru som fakt dlho nehral, takže tie songy jedú neskutočne na hlas. Ja si to stiším na počítači, ale uvidíme. Takže poďme na to. Fú, o, takto sa to skačí, ja som aj zabudol už pomaly. Tak ale... No, pekne. Super. O, dobrý sme. No poď. To čo je? To traktor? Opa. To čo je? Wow, to je fakt? Doriť, bo som spadol. Je to dosť ťažká hra pre mňa. Lebo už... Doriť tu. Bo som ju dlho nehral, takže... Ale, Anci, Jaša, tu krava. Budem sa tu rozprávať, že už som ju dlho nehral miliónkrát asi. A zase ma to ten zjedol. Ma zčapol s metlou. Čau. Starky s metlou. No a teraz chytím, nice. No poď na to. Ale domáčky. No teraz to je oveľa lepšie, teraz to už je oveľa lepšie. Teraz to môžete vidieť už na celú, to som ani si nevšimol. Poriadne, ale teraz sa to mi, aj mne sa to hrá teraz oveľa lepšie. No a poďme. Ja to neskočím proste. Ja to proste neskočím. No ale poďme. Nice, teraz. Zober. Krásne. Ty jak, jaký jump. Ja som to skočil, ale... Aha. Nice. Nice. Wow, wow, wow. Level je na completed, tak poďme na dvojku level. Nice. Ale domáčky. Ale hej. Domáčky. Ne. Dom... A to som si neho nemal jak všimnúť. To... Ale toto je carasko, to naraz, nie? Tak, pekne. To sa va... To jak... To nedám. Tak, teraz krásne. Pekne. Pekne, pekne. Tak, to musím všetko poprať. Nevadí, nevadí. Stáva sa. Pekne máme to. Teraz prebehne okolo tejto. Krásne, teraz. Nice, teraz to musím... Nice. Zoberme, nice, dobrý, Dorici, Dorici, už hovorím, že dobrý sme, ale nabúrame do ješka malého, sopľavého. Nice, už som slyšel, že ma chytí, ale pekná práca. Poď teraz, opa, máme to, máme to krásne. Jo, to čo bolo, to čo bolo? Jak to, o, pekne. Ja som dal level 2? Yes! Ty kokso. Tak poďme, poďme. Nie, to čo je? A to sa dá ju zohyňať? Ja som nedal, že sa to dá zohyňať! Ja by som potom... No, dobre. To počkaj. To pole. Tak, to tak. Dojci. Ale už viem, jak tam na toho orla. Teraz môžeme. Poď. To bola veverička, po mne hádzala šišky. Však ty, ona... Ona skončí teraz. No poď. Teraz tá veverička dostane tak po zadku. Jak to mám si zobrať?
Aha, tak to. Čau medveď. Ďakujem. A... Ježka nenávidím. Ja som to dal! Calcium Award. Určite ste aj vy mali niekedy túto hru radi tak, ako ja mám ju. Ale podľa mňa každý sa na nej vyrageoval dostatočne. Wow, dali sme to ľudia, dali sme to. Takže ľudia, ak sa toto videjko páčilo, tak nezabudnite nechať like, odber, nejaký milý komentík a uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute!